Tak keď to zoberiem z hľadiska toho, že som fit, tak je to super, ale z pohľadu toho, že sme prehrali 3-0 a že sme boli blízko niečoho, na čo chalani dreli 3 mesiace a stratili sme to dneska, tak určite je to sklamanie, ale pozitívne v tom, že som fit a že som sa tam dostal a treba len tvrdo znova ďalej pracovať a hlavne vyzerať.